Vločky, iskieločky, zasnežte nám celý svet. Na tom nose počká, bola to len chvíľou, k nebu pozerám. Keď sa roztopila, zostal som tu sám. Neodpovie nikto, kde je moja vločka. Tak tu stojím v zime, či sa ďalšej dočkám. Zakričím do neba, jedno prianie mám, nech si nájdeš cestu a sa vrátiš k nám. Povedzte mi niekto, kde bývajú vločky, kto ich vonku stráži, či majú to vánočky, či im nie je zima a nepáli ich nám. Zohriem ťa v dlani, keď ťa nájdem zas. Čo sa stalo v noci, kde je pravda celá? Utekám hneď k oknu, záhrada je biela, veď to nie je možné, nebo pozerám. Počas noci 1000 vločiek spadlo k nám. Kam ideš? Zasneží tvoja Alúka. Dáš mi jednu vločku? My sme vločky, iskieločky, šaty máme snehové, keď je zima, metelica, do tanca sme hotové. Zima, kam ideš? Zasneží tvoja Alúka. Dáš mi jednu vločku? Je mraz, krôčik na bok, krôčik nazad, dva krôčiky späť. Roztančíme celú čistý svet. My sme vločky, iskieločky, šaty máme snehové.
sú moje sestričky. Neviete to, anieličky? Vieme, dobre vieme, aj cestu ti ukážeme. Žijú tam, kde sneh, zakajú celý breh. Tak ja idem, nechoď, vločka, nechoď. Bielý snežík predsa počka, poď sa s nami hrať, sankovať, lyžovať. Dobre, tak sneh tu máme už. A aký šport môžeme robiť vonku cez zimu? Lyžovať na sankovať. Správne, tak pripravíme si palice. Dáme sa do podrebu. Pokrčíme nožky a... Lyžujem sa, čiže mám na nohách lyže. Jedna lyža, Druhá lyža. jedna ako lyža. Ja sa krásne lyžujem, Lyža, mysle lyžujem. Banán, pomoc, kde som, to som. Dobre, tak keď už sme si zalyžovali, tak si postavíme snehuliaka. Čo vy na to? Môžeme? Tak, jedna kula, Druhá kula, to je snežík, cerkokula, a tu tretiu. plavekák, čo se bude, snehuliak. Iba snehuliaka, tu už máme, Iba slnko poprosíme, nechnej toľko, poď už plakať, on sa bude s nami hrať. Na Vianoce napečieme, toľko, že to nepojeme, preto daj nám. Presne tak. Ukážte mi svoje ruky, ak cestou viesť chceš, tak hneď ich do vianočnej pekárni. Napečieme za pár dní, šuleterníky, aj veterníky, tu sa nezatvára predníky. Do vianočnej pekárni, do vianočnej pekárni, kde ten tajný recept máme, My si sami vymýšľame, tak pridaj ešte med. Cesto, pekné maslo, pridaj veľké vajce, maslo a nech to vonia.
Či je všetko v poriadku? Či sa nikto nenudí? Jaj, beda, anielíček, tuším sa začína vianočná zbada. Čože, kto sa hádal ľudia? Kdeže, to nemá období. Hádajú sa vianočné ozdoby. Za chvíľu prídu Vianoce a my ešte nemáme ozdobený vianočný stromček. Počkaj, všetko mám už nachystané. Dalčeky, ozdoby, sviečky, dalčeky, ryby, pohále, salónky a pelníky. Nechcem sa chváliť, ale myslím, že som najdôležitejší na Vianoce ja. A to tak ako som povedala, predsa každý má na Vianoce vianočný stromček. Počkaj, to myslí z vás, bez nás si bol iba obyčajný stromček. Presne tak, bez nás by to nebolo. No moment, to nemyslím vážne, bez nás by poriadne Vianoce neboli. Je to všetko nás pod vianočný stromček. Na čekáku, ale aj počínali. Spýtujte sa na to, jeďte na to sadnuté, tak si Haló, nedajte sa vysmiať bez nás. Vianočných salóniek by poriadne Vianoce neboli. Sme chlapné a v našom stole strýbame sladké prekvapenia. A keď tu niekto ide na Vianoc, dáme to myš, pelníky. Už 2 týždne pred Vianocami ozvonia. Čo je tu za klic? Preto sa hádate. Nevieme sa pomôcť, to je na Vianoce dôležitejšie. Veď to je jasné, všetci ste rovnako dôležití. A teraz do práce. Ozdoby, sviečky a salónky by ozdobíte stromček. Dalčeky vy počaste deti. A vy a pohále počítajte na všelovečernú večeru. A vy medovým pozvoniate celý dom.
krajinou, šťastné a veselé, dnes prajem vám. Nech nikto pri stole nesedí sám, šťastné a veselé, nech všetci máme, nech máte celý rok, len šťastie samé. Na mesto nám nasneží, do ulic aj do peží, pri srdci ma zahleje, ako ľuďom dobre je. Slnčeky za oknami, všetky hrajú za vami, ráno znovu zbudelia, čokoľvek si môžeš priať. Šťastné a veselé, dnes prajem vám. Nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé, nech všetci máme, nech máte celý rok, len šťastie samé. Šťastné a veselé, dnes prajem vám. Nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé, nech všetci máme, nech máte celý rok, len šťastie samé. Len šťastie samé. Prosto sa bude veľký dom. Máme šťastie celý rok, nech máme vždy pri stole toho najvzácnejšieho, koho potrebujeme. Prajem vám krásne Vianoce, ďakujem, že ste prišli, že ste načerpali túto našu vianočnú atmosféru. Verím, že ste si to užili. Chcela by som poďakovať detičkám, ktoré to cvičili, že to zvládli úplne bravúrne. Takže chcela poďakovať pani učiteľkám, že s tými detičkami takto krásne nachystali, pripravili nie len túto besiedu, ale celý rok s akou láskou a obetou sa starajú o vaše detičky. Za to aj im patrí obrovská vďaka. A takisto by som sa chcela poďakovať aj vám, milí rodičia, za to, že vás máme, že nám prejavujete dôveru a že si máme taký kamarátsky vzťah a že si môžeme učiť. Takže ešte raz obrovská vďaka aj za pomoc. Čiže ďakujem ešte raz, som Dorata, inakšie vesníku našej rodiny. A prajem vám ešte raz krásne Vianoce v kruhu rodiny, veľa rodinnej pohodičky a